Môj mood je stelebený blanko. Môj pull-up na basu ako s tankom bandom. Nepíšem si bary, sú len random. Synonymum slova profit, pravidlo menej, keď sa viacej robí. Aj keď sme ticho, zvyšuje sa dopyt. Máš dva chybné body, tretí už budú riešiť kluci. Dnes som gangsta rapper, ale ani žiadna pusy. Začíname už? Bežíme. Ja som Benjamin a dnes uhadnem všetko. Ja som Ven a dneska uvedem také všetko. Ja som Kerťo a budeme hľadať pesničky, budeme sa snažiť hľadať teda. Mám. Môžem rovno? Či sa nejak striedame? Môžeš, to je kam. Poď prvý. Kendrick? Dobrý. Ideme ďalej? To je slovenské niečo. Aha, dobre. Viete? Niky? Určite. Hej? Niky. Dobrý. Som myslel, že to bude slovenské najprv niečo. Že to je slovenské. Niky. A co Niky, dobrá? V pohode. Ona vydala teraz ešte stále? Nepočúvam nejak. Hej? Ja som myslel, že ona má takú, že už neoficiálne je v tomto dôchodku. A ona spievala, ne? Či ona repovala od začiatku? Ona nebola taká, že... Repovala furt. Také, ale nedávala také prísne. Dávala Prísne, najprísnejšie na svete bola Niky stále. Jasne. Je vôbec potom. Tohle byl zrovna soundtrack k filmu Barbie. Jaj? Celkom prísne na Barbie. Si bol na Barbie, ne? Čo? Si bol na Barbie. Hej. Tak si nevedel. A co Barbie dobrá? Akože... Jak film ďalší. Do poradia. To je nejaký psychologický film bol, či čo? To Barbie. Takže to bolo tajnú myšlenku nejakú? Že to bolo také, že hlbšie to bolo, že to nebolo iba tak. Fakt? Ja som to pozeral s mamou, ale som to jenom pozeral. Aha, takže si to pozerali a neviete, že čo. Ja som kvôli frajerke som tam mal, vieš. No, to je iné. To vieš ty, ne? Vieš? Dobre. Kelin. To sme hovorili, že České bude vedieť on. České bude vedieť on všetko, ale že na bomby všetky. To asi vedel každý. Ale počkaj, až po roku 2017. Hej, dobré. Tak po roku 2017 všetky. A teraz tam vieš dávať, že... No a co Kelin, baví vás? Samozrejme. Môžeme vám povedať? No poďme. Tak. Karty. Ale to sú tie také YouTubeové tracky iba, ne? Či toto je aj na streamoch? Než to je Allred, ne? Hej, to vyšlo na streamy normálne, lebo on mal také tie YouTubeové tracky iba. Hej, ale toto je normálne. Také, čo v kuchyni točili klipy a tak, to bolo po piči. My sme takí vážni, jak na maturite teraz. Hej, ja to vážne beriem napríklad. Nevážne, že to nezlobuje. Dobre, poďme ďalej. Zatiaľ máme všetko? Zatiaľ máme všetko, ne? Já vám to dobře, že co bylo mě. Dobre, už máme 5, už môžeme teraz. Gleb. A teraz, že jak sa volá album, vieš? To nie je album, to je single, ne? Celý album pustila, si nepočul? Čo? Vieš, jak sa volá to To album? bolo zo singlu? To bol single alebo z albumu? Z albumu? Album sa volá... Cesta domov. Dlhá cesta, no. Ego sa dojebal na tomto teraz refresheri, si videl? Nie. Ego sa dojebal, že nevedel, jak sa volá album. A čo povedal? Že nevie, že nevie. Chápeš? No vidíš. Strašné. v tom kvíze. Hej, to je proti kultúre. Ego má vedieť, že všetky albumy má vedieť Ego napríklad. Tak je to nový celkem, tak to ještě možná nenastudoval. Asi je to tak. Dala si sa domov. Ty sa rozbehol, kam ideš bomby normálne do všetkých. Tak bol to správny playlist. Môžeme teraz zavolať niekomu? Môžeme toto využiť tak, že ho otestujeme, hej? Zavolám Damianovi? Kam volaj. Kamko nebude vedieť, hneď do bloku ide. No však o to ide, chápeš? Zavoláme môjmu bratovi. Tak asi sme skončili. Dobre vedieť. Tak to volání bych možná využila příště. Dobre. Okay. Takže byl to kdo? Bol to Ven. A Saul. Ja viem, bro. Ja som si istý. Ja viem. Asi. No daj, ale keď sa dojebeš, tak si skončil. Počkej, on teraz tak vybuchol. Ja viem. Fú, bro. To je dlhodobá vec. To je dlhodobá vec. Dobre, som ticho. Vieš? Môžem pošepkať, či dohovorím dobre? Čiže povedz. Ten Joji, Joji, jak sa číta? Nie, čo si?
Tak poviem, to je ten druhý. Je to James Blake? Tak poviem, to je Je to James James Blake. Blake. Kámo, ale to bolo podobné jak ten druhý. Čo tu tam vie? Vieš, ktorý? Pamätáš, jak sme počúvali? Kámo, ja už nič, my sme... James Blake, a to je z Lily. A tým James Blake? To je ten taký nový? Nie, to nie je to tvoje. S tou Sizou. Zo SZA? Aha, Ty, A ja som to počúval, ten celý. už to zachránil. Si pomýl. Joji ho už To neťahuje. vystrihneme, to bude špade. Ty kokos. Ale máme bod, hej? Máme. Som si tým istý. Fú. Problems. Got that one on my line that won't stop fucking calling. It's crazy how I made her that way. Every time Ty vieš? Rus? Ne? To je od nich? To nám oni poslali tento track? Akože poznám ten track. Ja nie, ale hlas. Mi dajte taký. Ja Ale takých hlasov je veľa podobných. Ja neviem ani že zhruba. Nie je to Logic. Nie, to nie je Logic. To taký... Neviem. Čo voláš? Využíváte nápovědu? Áno, Jakou? voláme niekomu, voláme priamo. My sme všetkým predtým napísali, aby nám nezdvihli najbližšiu pol hodinu. Hej. Ahoj. Ty vole. Počúvaj, mám otázku na teba. To cross nebo co? Počúvaj, brachu. Mám na teba otázku, Smep Melodies a potrebujem áno jeden track. Pustíme ti ho a kľudne hociako, treba zistiť ten track. No daj, spúšťam Shazam. text me, I hate you, I hate you, I hate you, I hate you, but how the fuck can you hate me when I ain't did shit? But No, netreba. Explain problems. Yeah, bro. To je ten album, čo tak drží dieťa na hrudi? Fakt? Myslím, že My som Teraz vedel, som ale to počúval. že som chcel to zaujímavšie spraviť, chápeš? Pred 2 dňami som to počúval a nespoznal som, že nič. Ty proste pán, kto to bol? krásne. Six Black, akože Black? Ja viem. Potom čau. Čau. Tak práve vie. tak dobrý, máte bod. Yes, zatiaľ sme Práve. 100%. Začal bez chyby, no. Bol už niekto, kto uhádol, že všetko? Co? Bol už niekto, kto uhádol, že všetko? Ne. Nikto? Ne. Dneska sme asi prvý. Poznáš, kámo. Ja viem, že hej. Ja mám rád nemecký. To nie Je, bolo nemecký. Bolo nemecký, jasné, že hej. Ale neviem, Tak potom ja som mimo úplne. ja poznám len Ufa. A ty si myslel, že po jakom to je potom? Počkaj, to nebol? Koho si pozná? Ufa. A to nie je Ufa, nie? UFO. To je Rakousko. Čo, Ufo je Rakousko? Ne, tohle je Rakousko. Aha, okej. Pro vôbec. Netuším. Ja to nemohol. Rakúšan, to je. Teraz povedal, že to je Rakúšan. Moment. Takže sme mimo. To je Rakúšan. Máme bod. Kerťo voláš? Už nemôžeme asi, už volať. Tu už iba storku máš ty. No, to trochu neviem, koho. Hovinka, Čaute, dáme hovinka. čaute, Melodies. Dáme hovinka. Samej. A čo mám spraviť, že hovinka mu dať, nie? Přihovna pod poslední pout. Okay. A napísať mu do DM-ka, že ho nenavidíš. Aha. Okay. A bloknúť si. OK. Teraz si pozri, kámo, že... OK. A tu máme hneď bod? Alebo čo? Skoro. Jak skoro? Počkej, jak to je, čo to máme teraz? No teď bych vám měla říct 3 jména a vy si musíte vybrat z těch třech Aha. jmén. Á, ok. Ty kokos tak zapalila. Dobre, to dáme. OK. Naša chyba, sme si mali zistiť dopredu pravidla. Tak Karel Gott, Podľa mňa... No. Jung Hurn, Jo, to je on. To je on. Ty kokos, ja som chcel to povedať. No to je, asi to je povedal. On je z Rakúska? Kámo, aké kino si dal teraz, jak pán. Fakt. Karel Gott. Ja som samého dal hovna, hej. Vieme všetci, ne? 3-4. Frank Ocean. Kerťo, čo? Nenapadlo mi, ale poznám to tiež pesničku, ale nenapadlo mi kámo. A komu je to ťažšie, vieš, že keď tak pozeráš, vieš, a tam to je tak to bude, že my budeme dole a hore bude ten... No. A to také, vieš, ľahšie, keď Že teraz to nevidíš tu hore. tak nevedeli, vieš. No dobré, Frank Ocean. No, Frank Ocean. Také, že nemáš nič, vieš, že... Žiadne nič také, že si Nemáš držíš nič. video, žiadny No, obrázok, že nemáš nič. Divné to je. Vieš? Máže? Ešte nechaj. Keď to že vie. Ty vieš? No daj. Bruno Mars. Fakt? Kámo, vidíš? Počúvaš Bruno Marsa? Už nie.
Ale tahle deska je skrovna dobrá s tím Andersonem Pakem. Nie, však všetky sú dobré. Ale na začiatku bol Anderson Paak akože tento. Som si najprv myslel, že to je Chance the Rapper. A kedy vyšiel ten album? Dokedy počúval Bruno Marsa? Ty som ho kaukal. No to je tak 2 roky starý. Odkedy máš frajerku? Čo, však dobrý. Ne, však, ale to sú také známe. Radiovky, ne? Sorry we ain't close as we should have been. Sorry to my old friends. Ima? Tyler. Stvoriteľ. Stvoriteľ. Je skvelé, Je čakal na skvelé, album. Ja cením, že on ešte stále robí na tom. Hej, to on robí, že on vydal album a potom, že 3 roky ho promuje ešte stále. Že dáva storky, aké by včera vyšiel. Ale to robí super. To je super. No ale teraz to čakaj, bude ťažšie, lebo tam sú viacerí. Hej, že aj všetky fity dáš? No skúsim. No poď, všetky fity. Počkaj, som mimo teraz. Daj refrén, ale no Travis, ale... Chceme fity všetky, hej? Počkaj, tam ešte Já to. nepotřebujem. Ale je tam Ale ešte... my to chceme. Je tam ešte to? Ještě 2 lidi. Okej. To nie je ten, z tých, akože to nie je iba čisto, to je ten Jack Boys, ne? To nie je tá pesnička, to je oni sú. Jasne. Young Tak tam je? Nie. Ten To je druhý Go... Gogo? Teraz som videl, jak Goga. Goga. Na bicykli si šiel Býva, práve nie? Gogo, čistý ban. On chodí sem do studia. Hej, sme ho videli. No, tak Gogo. Gogo, jak tak, nie. Travis, Gogo. Nie je tam taký Goty, alebo tak sa volá. Dač taký tam hovorí, dačo. Scots a Kid Cudi. Á, Jo. Aj. Ale dobrá, máme bod, hej. A však som hovoril Goty. My sme strašne pevne ty Ale The Scots nie je Young Tak? Že Young Tak, Travis. Není tam tak, není tam jak tak. To je... Scott, však Scotti, nie? Však Kid Cudi a ten... Travis Ja, a... však Hej, oni sú iba dva, dobrá. Pardon. Já nevím. Počkej, kto je tretí? Možná tam jsou, já nevím. Kto je tretí? Že Travis Kid Scott, Cudi. The Scots, to vyšlo spolu a Kid Cudi. To je všetko. Aha. No, a Gogo. A boli to tí Jack Boys? To je to? Hej, nie? Nie. Jakže ne? Hej, bol to. No. Boli. Či boli oni? Ideš? Vieš? Robin Zoot. To je tiež nový nejaký tento track? No. On je old schooler takýto, ale iba v českej scéne. Počkaj, pozor, bachu, ty... Poďme ďalej. A české tracky púšťajte iba jemu. To ty budeš vedieť. Billy, nie? Ale mi To to je hovorí, Taylor Swift? čo? Billy. Nie? Olivier Rodrigo, som išiel povedať, kamo. A kto to je? Ty si vedel? Eilish. Hej? Billy Eilish. A to je toto, čo je pod vodou, taký album? Co? To je taký ten album, čo je pod vodou? On je cover, keď budete robiť takú že reláciu, že Dajte mi hádaj taký, cover, tak Hej, to budeme vedieť. ste vám bude vedieť cover. Můžu ukázat. Áno, ten presne. Nie, on... Je pod vodou. Dvere a pod vodou. Je? To je ten taký, že nový. Ja som, počkaj, teraz keď som išiel tu, tak som počúval, že naschvál iba oldschoolový rap, lebo som toto čakal. Ale iba jeden album som si A vypočul. babička neposlouchá jenom oldschoolově. A to nebudú iba repové, hej? Fú, To bude mix normálne Zatiaľ všetko. máme plný počet, teraz sa fakt... Dobre, toto bude dobre, to bude dobre. OK, poďme. Dúfam. No one is around you. Say, baby, I love you. You ain't running game. Beyoncé? Je to Beyoncé? Say My Name, nie je Beyoncé? Nie, však kámo, počkaj. Sorry. Počkej, kľud. Sorry. Ešte máme šancu aj na tento bodík. Ešte máme šancu na tento bodík? Áno, sme traja. 3 pokusy. Počkaj. Nebyla tam Beyoncé v té kapele? Kapela. Aha, kapela, okej. Dobre. Desmo. Okay. A čo to je? Beyoncé tam byla v té kapele. A už nemôžeme za... Bola? Klobúk dole. No, Takže máme bodík? pekne a spieva práve teraz spieva Beyoncé. Áno, máme bod. Spievala Beyoncé? No potřebuji název té kapele. Aha. Môžeme ešte telefón? Počkaj, Nie, na na to čo? prídeme. Vieme, že tam je Beyoncé. Vieme, že tam je Ale ja Beyoncé. viem, komu zavoláme, bude nevedieť. Telefon už jste využili. Kedy? Nepočul toto, vieš, že... No, tak asi nevieme, aká to je. Môžeš tú osobu vyzvať cez storku. Ja som aj nevedel, že bola v Beyoncé v nejakej kapele. Nie, Má to video na klip? stage. Má to video hezký. Hej. S kým? No, Pustíš nám? No. Neviem, fakt neviem. Ale akože pol boda by som Čakaj, možno kámo. prijal.
Chceš uhádnuť? Že myslíš si, že vieš kapelu, čo tam bola Beyoncé? to vieš, dobre. Myslíš, že vieš ženskú kapelu, kamo? Jasné. Dobre, tak počkáme. Môžem ešte raz to prosím počuť trošku? Say my name is around you. Baby, I love you. Tak skipujem? Nebo... Ne. Story? Budeme. No, Kúpenia. a toto by si mohol dať. Čaute, musím poď stratík, počúvajte. Nedám to. No. Nedáš to? Nedám. Skipujeme. Prečo? Však iba to Nedám, natoč. nechcem som, nie. Však natoč tu čierno, toto. Nie. Dobre. A nenapíš nič, iba tu pesničku nechaj. Skipujeme. Ale Instastory môže dát kdokoliv z vás. Fakt? Musíme. A mne to nikto nenapíše na Daj toto. dom. Ja to dám, jasno. Daj to. Ja to dám bez problémov. Môžeš. Dobre. To preto neviem. Aha, Počúval odpísal si? niekto, vidíš? Neviem. Say my name, mi napísal niekto. Destiny Child? Áno? Wow, plný počet. Ideme. Ideme ďalej. Sme späť, poďme. Ďalej. Krása. Ale Say my name mi pomohlo veľmi. Zatiaľ máme pohnevaného iného repera. Možno. Ale tam zatiaľ pán plný počet. May I have your attention, please? Sme späť. Sme späť. May I have your Sme späť. attention, please? Eminem. Ty si tu na silu odpovedáš. Je to Eminem. Si ma donutili, že musíš ty. A to je od babičky ešte stále. 5 trackov? Dobre. Máme Eminema. Slim Shady. Nepočúval som ešte ten nový album. Vy ste počúvali? No, nie, ale... Mojem co počúval Eminema. počúval, Som nastúpil k otcovi do auta a on že Eminem, že brutálny album. Že brutálny. Nového? Hej, ale chcel mi to pustiť, ale nedovolil som mu to. Ja neviem, už nie. Nechcel som počúvať Eminema. Hej. Ale že je fajn. Že je dobrý. Dal comeback akože. No teraz vysamploval nejaký starý track, nie čo? Hej, toto robí. To také celé akože tematické, že vstal z mŕtvych. Ja nemám rád moc také, že je strašne veľa slov. Že veľa slov na teba, hej? Veľa slov, Vieš? Mama. Jay-Z A Beyoncé. Beyoncé. Yes. A zase Beyoncé, chápeš? Oni spolu ešte sú stále? Ty mi budeš vedieť. To ako obec o mňa robíte, chlapci. Sú stále spolu? Sú. Hej, Beyoncé sú spolu? hej, teraz Vo vezení budú. majú spolu. Máme s týmto, ne? S Lidom teraz. Že tam chodili. No? Už nebude ani kapela. A tá kapela inak funguje ešte? Beyoncé, čo predtým bola tak? Nevíš? No? Kokos. No, to precítila. Došli sme. No, asi. Je to nejaká grupa zase? No. Ale jaká? Backstreet To je problém. To nebude úplne dať čo z tých klasických repových takých. No bude. Za to hovorím, že to je... Či je to Backstreet Boys? Čo ste sa tak zatvorili všetci? Nie je to Backstreet Boys, ne? A nebude to normálne repové, dač také, úplne dač také úplne klasické, že Wu-Tang, alebo čo? Čo? Čo sa stalo? To svojuje Smack My Bitch Up. Tak sa volá trik? OK. To môžem pomôže. To Backstreet Boys asi nebude, no. No však to mi nedáva zmysel, že to boli Backstreet Boys. No, a je to grupa, ale neviem, čo to je. Až tak asi tam nesom. Ale to bude taká, že repová úplne klasická taká, že... Hej, na bomby. A to nebude dať čo z tých klasik Backstreet Boys? Wu-Tang a takýto tí. Ani to nie je Wu-Tang. Ako neviem, že... A však viem, že oni, ale že na taký štýl. No však na Vy taký ste dali Backstreet Boys, tým. Počkaj. Na taký štýl to je. Ja neviem, ja som nikdy nepočul ten track. Asi. To nemôžeš takto. Musíš tak, že teraz Som si zabudol. počul, ale zabudol si teraz. Tak som zabudol, no. Takže povôľa. Neviem. To sa asi Skipujeme? nepovedal. Pojeme, počkaj, je to tu? Je to tu. Ja si myslím, že je to tu. Dáme sa. No tak To povedz čo? takú skupinu starú. Kámo, neviem Backstreet vôbec. Boys. Nie. Povedz niečo, skús. Neviem vôbec, kámo, vôbec neviem. Skip? Repovú, povedz, iba skús repovú, takú, random. Inú jak Wu-Tang. Také, to kamo, akože netuším, fakt. Menia, vôbec. Nemám. Skip. Jdeme dál. A nebudeme vedieť? Prodigy to bude.
Jaj, no. Jaj, aha. Poďme ďalej, lebo to je hamba toto. Bola taká minimalistická, ne? Házali mi chlapci čerešne sablu. Ale neviem, kto to spieva. To moja mama by akože vedela, keď som ešte mohol zavolať, tak by som zavolal mojej mame. Tak zavolaj. Hej, môžem zavolať mamke? Ale akože... Počkaj, ako môže, ja to nemohu už. No ako nebude sa to počítať ako bod. Jaj, že takto? Jo, ide boli. A čo, zavoláme len tak akože? Jasne. No dobré. Čo, jak sa máš, čo robíš? Čak, ale skúsme ešte, keď sa to neviem. Už volám mama. Čo, dobre, volaj, tak máme ešte rýchlo, Počkaj. 10 sekúnd. Začína H? Áno. Hegerová? Áno. Ty koko! Kámo, a toto bolo... Si čakal, kým som prezvonil. Si to iba chcel natiahnuť trošku, ja chápem. Dobre. Sme späť. Dobre. Pod nohami cítim piesok, stále hľadáme si hniezdo. Kučeravý Simon? Áno. Yeah! Šeravý Simon, on sa premenoval? Ne, však Curly Simon. To bol vtip. Yeah. Môžeme ísť ďalej. A to doslova, a bol to iba malý moment, ale niečo Vieme. uvedomil som si, že Speezy. Speezy. Mike Spirit. Mike Speezy. Alebo H1.6? Alebo H1.6? Či iba Mike Spirit? A? Jenom Mike Spirit. Dobre. Mike Spirit. Ženy treba ľúbiť. Yeah. To je ten jeho taký najväčší, ne? Prelomový album. Áno. Rytmus Král a Mike Spirit tento album. Čo? Rytmus mal album, že Král No. a Mike Spirit mal, že tento album. Že treba ľúbiť sa volá album? Asi 30 miliónov. No, to je že obrovský album. Ale tento, počkaj, to bol track z toho Albumu. albumu, že netreba ľúbiť, ale album sa volá, že netreba ľúbiť, hej? Album sa tak nevolá. Nový človek sa volá, či počkaj, jak sa volá? A jak sa volá album? Nie, starý človek. Nový človek. Jak sa volá album? Nový človek? Ja to neposlouchám. Nový človek je to. Nechaj to dokúsiť. Presítil si? Dobrý track to je. Dobrý. A fakt? No a teraz Sima? Hej? Som išiel povedať, že Sima alebo Tina. Nie za Sima. Ježiš. Hej? Hej. Zle? Sorry. Don. Don Toliver. Rovno, sproj. Kopačka. Tu Shazam. Don Toliver. Strácaš s nami nervy. Už sa tak leží, tak si sa oprala. Komentujte. Motorkárskej, ten album taký, ne? To je on? Hej, Motorkárskej. frajer. Začal raz Iba, motorke. asi. Ale aj tie staré som ešte počúval jeho Ty si kúpil úplne. motorku, ne? Ja si chcem kúpiť motorku. Ty chceš motorku? Ja chcem tiež. To je všetko, čo povieme k tomuto albumu. Máme radi motorky, oni. Ja sa bojím. na sobě koně Lorena, kolem mě samý sleepless. Lidi, co mají street credit, každý už ví. Najväčší On je gangster 5-8G. Ten je tajný člen 5-8G4. Sa ho známy boostera. Si sa im ozval, že si tu? Ja som tu len sú z hlavy. A možno sú tu, vieš, tiež. Hej? Sorry. Možno tiež Som hľadajú myslel, že sú pesničky, ťažkí tak pražáci. Nie. Ťažko prejazdí. Sú z hlavy. Čo ten samé? Myslíš, že má blokne? Ty odkedy si mu poslal toto, to si úplne stichol, no je hotový, si rozmýšľaš nad tým. Už mi volá trikrát, vieš. To mám, že mutujem. To je taký posielal hlavový. Hej, si pamätám to. Tak bolo hákru. Možno... Som myslel, že to je po slovensky najprv. To bolo po slovensky. Nie, po česky to bolo. Slovenský. Fakt? Kamu, tak ty už ani jazyk nevieš. No, lebo on mal taký dialekt, aký po slovensky rozprával. Slovenský. A viete, To nebola viete, tá že to je? kapela náhodou, čo má tú pesničku, že máme rytmus, jak hovado. Jak sa volá? Ty si počúval nejaký text? To mal. Jak sa volá? Ale on takým štýlom, taký hlasy mal, je také všetko podobné. Jak si myslíš, že to volá? Netuším. Asi minus, no. Je to starý track? Ne. Jako... Taký, že fresh, mladý, nejaký rok tento? starý? A to nie sú takí títo, čo teraz u Mirca boli. Takí, nie sú že skupina, ale takí, že veľa ich je mladých, čo spolu robia. Ne? Či je to taký, že... Takže jsou dva interpreti, takový ten aktuálně slovenský punk. No, však to sú oni. Ale ja akože...
Neviem asi, že jak sa volajú. Akože ja by som možno povedal Somarino asi. Skús. Práve ne. Somarino. No? Ne. Povedz Somarino. Ne. Povedz, možno trafíš jak Hegerov. Ne. Hegerov som ne. Skipujem? Fakult. Áno, oni teraz tam boli u Mirca. Cením ich. Oni sú dobrí. Čo si chcel povedať? Čo si chcel povedať? Som zabudol, jak sa volajú, fakt, že úprimne som zabudol, ale oni sú super. Fakult a Dušan Vlk. Hej, oni sú takí akční. To meno. Da Baby? To nie je Da Baby, ale taký to je modrý. To som išiel ja povedať. Nie, to nie je Da Baby, určite to nie je Da Baby, to som si istý. Je to Da Baby, nie je to Da Baby. Nie. To je, vieš ktorý, čo má taký klip, čo ho v štúdiu oživia. Si to, vieš ktorý? A potom tak koncuje? A tak no. On má taký super klip, že ho oživia v štúdiu a vstane z mŕtvych a začne rapovať, to je on. Ale neviem, jak sa volá vôbec. Nie. Asi To neviem, kámo. Skús. Je to on. Kto to je? Skip. Skipujeme? Ale jmenuje se to Dead Mexican OC. Jaj? Nie, tak to nie je. Ale to viem, ktorý je typek, to je taký tiktokový. Taký tiktokový typek, no. Ja už kámo, už 3 body mám prejsť. To nemá zmysel. Možno sme na remize ešte, nevieš, vieš. Mexican OT robí také, že westernovky a tak. Ale som asi mimo. Asi hej. To bolo prísane. Pretože je Mexikán. A tak jak sa volá? Bitkarského volá. Jak sa volá? Ten, čo ho oživili, netuším, fakt. To ti potom pustím, to je mocné, fakt. To je brutálne. Ja som bol milý pri výbere trackov. Bomby celkom dali, no. Takéto bomby, hej. Neviem. Ty vieš? Na G sa volá? No? Gogoman. A je to Zas, kámo. Zas. Netuším. UK rapera, čo sa volá, že Man. Ale neviem, netuším. Man. Big Man. Netuším. Neviem. Englishman. Method Man. Jaj, tak to je oldschoolárske tiež. A Ocean Wisdom. Ďakujeme. Ja som ja vôbec neznala. Ja som si skázal náladu teraz momentálne. Od týchto troch. Ja som ti hovoril, že máš vybrať, že mal si nerad vybrať tracky, že by som mal Si také, mal totálne- že skončia, že koniec. Si vybral Kanyeho Westa, si myslel, že čo? Však ja som z toho neuhľadne, vieš. Ono je ešte tu? Ešte trošku pusti, že možno? Black cat through the Mac with a Mac 10 on my lap and a fat sack of that shit. Took a hit of that shit and seen some niggas with a 4-5, so I let them have it. Ďakujeme veľmi Tak pekne. sa jmenuje Rest in Peace. Interpret? Brota. Tak nič. Koľko sme stratili 5? A tak sme dobre začali. Jak sa oblieka, už ešte to bolo. Ja som pripravený ísť. Skipujete? Hej, no. Ale Brota, Lynch, Hank. Okay. Ani nepoznám vôbec, som ani nepočul v živote. Vidíš, mal som to Kámo, no. No však by sme boli... Si strašne dobrý človek. Koľko by sme mali? A počkaj, neveľa si ho. Čiže 5 bodov sme stratili? To som nedal vlastne, dal som jej, že... Jesus King. Aha. A tak ale iba interpreta má hádať, vieš. Aha, to pič. No, to také si dal už úplne najznovejšie. A ešte ste točili s niekým predtým? Ste točili ste ešte s niekým predtým, či iba toto bolo prvé a druhé kolo? Čiže tretí nie sme. Dneska ste druhý. Bro, striebro. Áno. Striebro. Ďakujem veľmi pekne. To je poslední finální track. Aha. To už bol. No, no. Dobre, vieme. Dobre, aspoň odídeme, že vieme. Vieme. Hovor. Vieme, ďakujeme. Pojem v každom interpretovi. Viacerí sú tam. Porsche Boy, Taomi. Ja som sa si to rozdelil, ale kľujem. Jaj. Porsche Boy, Taomi. Nepočkej. Aha, no. Ja už viem, Simi, ne? Simi. Či nie? Ja som mimo? Zvolne? To počkaj, ja hovorím Porsche Boy, ty Taomi. Zajo. OK. Ty kokos, takto kámo? Ja som si pomýlil tracky. To na východe nevedom, a spievam tom.
Ostávaš tu. Ostávame všetci. Postarajte sa o neho. A pustíte mu Bruna Marsa mu pustíte. A všetky tracky za radom budeš vedieť. Čo sme mali bod na večer. A Beyoncé kapelu. Dobre. Jak sa volá tá kapela? Tá, čo Beyoncé bola? Destiny's Child. Toho chceme naspäť, lebo to bol najdôležitejší člen. To je brutál. To je typek, čo robí, že referenčné tracky. Spravili tak premixovaný album, že znie inak. Že iba premiestnili zvuky akože starého na druhú stranu a tak. A je to oveľa lepšie než originál. Fun fact číslo 43. Jak môžeme niekoho zdisovať, čo robí to isté, čo my? Chápeš? Dobre. Ale keď má niečo povedať. Bojím sa, že poviem zlú vec nejakú. Už je strašná hanba. Takže sa vrátim späť k tej otázke, že zdisi niekoho? No, on má taký obojok a je vycvičený jak pes. Už môžeme ísť? Čau ty. Dobrý.